paráda. Silvia Haberlandová je automechanička. Predstavte si. Nie, že všetci otcovia na ZRPŠ, na triednickej škole, ale všetci šoféri chodia sem do servisu. Áno. Je to naozaj tak? Áno. Ste obľúbená medzi šofermi? Aj áno. Ale pravdepodobne aj pre profesionalitu, že to nie len kvôli tomu, ako vyzeráte. Ale, áno. Ale aj áno. Ako sa toto stalo? No, stalo sa to tak, že som mala auto, kamarát mi ho pokazil pri oprave a som si povedala, že nič, budem si ho robiť sama. Tak YouTube, kamoši, čo ma naučili, články, videá, proste, ja som taký samouk. Aká to bola porucha? Defekt. Strhol mi šrob na vypúšťace vani. Vážne? Ano. To má aj vaňu? Ja má vaňu, áno. Niektoré majú len sprchovací kút, ale... Keď som si ešte sám menil olej, ano. Tak som mal najväčšiu fóbiu z toho, že keď dávam dolu ten šrobík, že... Do rukáva? Áno. Ja som tam nastavil tvár vždy. Každý, čo chce. Máš si to jak ajurvedu. Nestalo sa? No, pri oleji sa mi to nestalo, ale prišlo k nám smetiarské auto, ktorému som menila vodnú pumpu a vymenila som všetko a vedúci mi povedal, keď som doliala vodu, že však odpustí tak 5-6 litrov a jak som to tam odpúšťala, zrazu kvapka, 2-3, zrazu štúpel vyletel, 40 litrov studené vody na mňa a ani tričko, ani topánky, iba montriky a mikinu som mala, takže na ostro som behala v robote. Ja som to vedel. To musela vidieť. To bola. Takže tá indícia, bude to jazda. Áno, bola to super. Znamená, jazda. Že ak vám to opravím, tak to už naozaj teda bude jazda. Áno. Tak toto je. Ale vy ste aj športovali, teda ste aj pretekárka automobilová. Áno, jazdím okruhy. Nevlázite na čom? Wow. Na aute. Na Karolaku, so 16-ke. Áno. Áno. Predstavte si. Jazdím ešte len od minulého roka. Mám za sebou teda prvý okruh. A z 29 ľudí som skončila 5. prvýkrát, takže... Fú, tak gratulujeme. To rok ste išli jeden okruh. Obrovský úspech. 500 mi lidia na polis je nič, soletka. Nie je nič lepšie, keď si pretekár aj rozumie, čo, hej, na čom jazdí. A toto je aj váš prípad. Áno. Držíme palce, nech ďakujem. Sa dá. Ja ďakujem, aj že ste prišli. Ja ti poviem, že hlavne v oktobri prsty. Už by som bol. Áno, aj to. Silvia Haberlandová je veľmi sympatická automechanička. Keby niekto potreboval opraviť auto. Ďakujem.